Čaute ľudia, ja som Galaxy Boy a vítam u nového videa. A dneska vám poviem, prečo som bol dlhšiu dobu neaktívny. A proste o tom bude toto video. Takže hlavne je to kvôli tomu, že sa snažím zlepšiť ako strih videí a také veci. No to je ono. Potom, ak si ešte všimli, som si zmenil meno. Potom strihu som si dal ešte aj chvíľu pauzu. No a... Ale už som späť. Takže proste videa už budú vychádzať. Neskončil som s YouTubeom. A nemôžem sľubovať, že bude najväčšia aktivita. Podľa mňa tak za celý týždeň vydám 2-3 videá. A tieto už budú prepracované na rozdiel od tých starých. Ako viete, za pár dní už je nová sezóna. A proste tak. Ne. Ne. No proste s YouTubeom som neskončil. Mám už aj nejaké plány na videá. Potom si do info na kanále napíšem. Proste keď budem vás tak vydávať videá, aby ste vedeli. Už sa 20 hodín je nová sezóna. O tom budem točiť video. A to je všetko. Ľudia, čus.